Jesť by sa malo potichu. Čuš. Pán učiteľ vraveli. Ešte piskuje. Nemajú kto kresať, tak? I dvaja rodičia sa majú čo oháňať. I dvaja rodičia. Nemá variť, čo jej treba? Žena by sa nemala starať o majetky, o parádu, ale o kresťanskú výchovu svojich dietok. Žena by sa mala. To máte zo svojej hlavy? Hlava tu veľa nepomôže. Hlava. Tak nekrivdite. Čo? To som sa zhováral